Takáto zdravá mini pizza, ktorá je spravená z kukurice, a poď si ju so mňou spraviť. Zobereš si takýto plech, na to si dáš papier na pečenie, rozložíš si tam pekne kukuricu, ako som to spravil ja, a následne si tam nasypeš strúhaný ejdam a dáš to zapiec na 180 stupňov cca na 15 minút. Potom si to potreš paradajkovým pretlakom, nezabudni ma sledovať na Instagrame. Morčacia šunka, tuto používam z Lidla. Vrch som si ešte zasypal takto ejdamom a dal som si tam potom ešte olivy, ktoré som si rozkrojil na polovicu. Zasypal som to ešte trošku oregánom a dal som to zapiecť na 180 stupňov cca na 10 minút. Let's go, poďme si to otestovať. Na rovinu vám hovorím, že som videl tento recept niekde na internete, hovorím, že idem ho skúsiť spraviť, ale reálne sa to úplne rozpadáva a nedrží to. Ja si to takto dám, dobrý. Chuťovo je to dobré, ale celé sa to rozpadáva, takže dávam tomu tak 6 bodov z 10. Ak si to skúšal robiť, napíš mi do komentáru, či ti to chutilo. Pre viac videí follow.